Takže čaute ľudia, moje meno je Mati, vítam vás pri dnešnom prvom videu z novej série podpora youtuberov. V tejto sérii pôjde o to, aby sme podporili nejakých tých youtuberov, aj keď ja mám sám málo odberov, ale to nevadí. Ideme. Ako prvého, prosím vás, podporte Jackie.sk 379, ale stačí napísať do vyhľadávača svojím do YouTube iba Jackie. No a ono vám ho nenájde, a mne ho volá, kedy mi ho nájde, ale niekedy nie, tak napíšete SK Gaming Pro. No a toto je už on. Toto je jeho kanál, tuto môžete vidieť jeho video, ktorý si my hneď stopneme. Ale ideme tuto na Jackie.sk Gaming Pro. Týpek má už 70 odberov, ten chodí tiež. To poznám osobne. No, nebudem sa prihlasovať na odber, lebo tuto som sa rozhodol, že dám iba odber týmto pár ľuďom, čo mám na boku. No, to sú všetky jeho videá, to sú jeho odbery, ktoré on sám odoberá. Tuto má špeciály, Mafiu, Team Fortress, Left 4 Dead, zvláštne témy, Minecraft, jeho séria. Nič tu ináč nemá, tu môžete blokovať, nahlásiť ho, ale to nechceme, lebo však na čo by sme to robili. A môžeme si pozrieť jeho video, toto napríklad Minecraft. Takže bazíka za všetky čpečinky. No. Je to jedna osoba. No to je jeho video. Môžete pozerať kľudne. Hľadáme dom, ktorá hľadá domov. Lenže nevie, čo v tom dome čaká. Počujem zvláštne zvuky, čo to je? Aj. A potom ho už nikde zachráni. No dobre, takže proste takouto formou on robí videá. Ešte si pozrieme nejaké to ďalšie. Pozrieme napríklad zvláštne témy 1. Bazíka, zdravím všetky ticho. Ja som Jackie. A toto je prvý To diel prádlo. zo zvláštnych tém. Ale ideme sa na to. Intro. Jo, intro také. Takže dneska som si zebral tému Vianoce. Očarujúci deň plný šťastia. Biele všade. Ani nevieš rozpoznať, či to je sneh. Alebo to je... A vždycky všade samé cenzúre. A je to úžasné. Žltý sneh a zhora padajú časti hora výborné. No dobre, proste toto je Jackie. Prvý youtuber, ďalej podporte Piluriak Videos TV. No toto je on, je to, že je kanál zrušený, ale to nevadí. Nájdem vám ho aj pod týmto názvom, však vidíte sami. Jeho úžasný Photoshop Piluriak Videosov. A tuto máte videa Piluriaka. Tuto máte podpora, part 5. Piluriak má už 220 odberov, je to dobrý týpek. A tuto má všetky jeho videá. On má síce tuto také červené zrno, my tomu hovoríme, je to tiež môj kamarát. Ale on je pohodný chlapec. Normálne sa s ním dá vyprávať. To sú prvé videá a tak. Tu mal také videá trápne aj niekde, nehovorím, že má dobre, ale tež. A ideme si kúknúť napríklad toto 36 sekundové video. Môžeme ísť na to. Ja budem ticho. Fajn hudbička. Prvá chyba. To môžeš hovoriť. Mala si dať aspoň podpätky toto a jeho mama. Je to jeho sestra, bohužiaľ.
A to nevadí. Ale mami, že nie je až také horko, tak môžem ísť na 5 minút. Konečne idem na slnko. Ale že nie je až tak horko. Opäť minút neskôr. Akože už skolaboval. Dobre, ďalej podporte gangsterku. Sterka. Tak nič. Ale aj, má aj táto gamerka kanál, ale však to nevází. Potom podporte, tuším, sa volá Zvrhli Stanko. Stanko jeho kanál. A skúsime dať nič, tak ja neviem potom. Ale veď, neviem ako sa volá, ale môžete mi dať dole jeho meno do komentu. A ja si pozriem cez Piluriaka Videos TV o tých kanály, lebo ja neviem, jak sa volajú. On už tu má. Tuto má také, že jeho vzory a taký dilinon. Vidíte, že ma začal odberať môj kanál a ten môžete začať odberať, ten je dobrý naozaj. No a tuto tuším videá, keď dáme, nie, ani zoznam, kanály, no a tuto má jeho odbery. A ja viem ukázať, ktoré môžete odberať tiež podľa mňa, ktoré sú dobré. No, môžete odberať Danny Style, ten je dobrý youtuber, určite ho nepoznáte niektorí. Toto je on z Prajkovej CSGO, môžete odberať. Tento poznám, to odberáte určite z Prajka, on je strašne dobrý. Ďalej odoberáte tiež z Prajka, ale je jeho druhý kanál. Potom odoberajte Jackie.sk 379. To si nevšimajte, toto bol môj starý kanál, hlavne na ňom nechodce. Dobre, týmto sa ja s vami lúčim, majte sa, čau.